Belle! Dobré ráno. Prišla som vrátiť požičanú knihu. Už si ju prečítala? Nevedela som ju odložiť. Nemáte niečo nové? Od včera veru nie. Veď ja viem. Požičiam si túto. Túto? Už si ju čítala dvakrát. Je moja obľúbená. Ďaleké kraje, súboje s mečmi, zázračné kliatby a princ v prestrojení. Keď sa ti tak veľmi páči, je tvoja. Ale pane... Trval na tom. Tak ďakujem. Veľmi pekne ďakujem. Znie mi to ako z básni, že sa niečo zvláštne stáva mne. Nie je to princ krásny, ale v sebe skrýva niečo detsky bezbranné. Ľahnem si do trávy a vnímam vône lúk. Kto vie, až kam ma dnes, jak Vánok odvejú. A už to cítim, že som celkom slobodná. Už môžem lietať a krúžiť, sa vznášať a zvrtať a skákať a plávať a skúšať a skúšať. Veď srdce mi boží, nech mám, po čom túžim. Môj život tak už príď. Čo sú toto za srandičky? Pozri, dnešok je čosi ako najväčší deň môjho života. A pravdou je, že potrebujem, aby si ho nezatkol. Len 24 hodín a potom sa vy dvaja môžete zase naháňať, čo vám srdce ráči. Jasné? A taktiež mám narodeniny. Len aby si vedel. Otec. Radža sa s ním iba trochu hral. Je tak, Radža? Však si sa s tým vyparádeným, nafúkaným princom Achmedom iba pohral. Som aj bohatá, vieš? Áno, Dcéra sultána. ja viem. Pre každého princa by bolo výhrou, ak by si ma zobral. Áno, správne. Pre princa ako ja. Správne. Pre princa ako ty. A pre každého chvastavého nafúkanca, ktorého som kedy stretla. Svet úžasný, to miesto snov, čo túžim nájsť. Z tej výšky uvidím, je ohromný, len s tebou je svet náhle úžasný. S tebou je svet náhle. Má to hviezdy pád a má to stáť. Už nie je cesty späť, tej viac úžasný. Koľko prekvapení A vzácný zád niekde v nás. chcem za tým stále ísť. To môže výjsť. S tebou je svet stále